V dnešnom videu si zhrnieme štvrťfinále Ligy majstrov, uvidíte aj moju live reakciu na zápas Barcelony proti Parížu a pozrieme sa aj na to, ako by mohlo teoreticky dopadnúť semifinále, takže dám vám aj k tomu moje predikcie. Hľadaš nejakú stránku s kvalitným futbalovým oblečením, prípadne kopačkami a doplnkami? Tak v tom prípade určite navštív stránku ergol.com, nájdeš tam veľa vecí svojho obľúbeného klubu a iné doplnky ako kopačky, lopty, všetko možné. Uči si prezvi stránku, niečo si vyber a pri objednávke zadaj kód FUZY pre 10% zľavu z tvojej celej objednávky. Bolo by super, keby sa nám či už z nejakého protiútoku alebo hoci čoho podarilo strieť gól proti Lamine Yamal. Lamine Yamal! Gól! Je tam! O tomto som hovoril! Vamos! A pome! Doslova naša prvá šanca. Doslova som o tom teraz hovoril, že by bolo ideálne dať ten prvý gól v tomto zápase. A Barcelona ide do vedenia. Lamine Yamal, krásne to tam prešiel. Nuna Mendeša poslal na párok, kamo. Končí, pozor teraz na Barcolu. A oh no. Oh no, nie takto, kámo. Nie takto. Červená karta. Nie takto, nie takto. Ako dal na neho ruku, hej? Dal na neho ruku, ale ten Barcola hrozne jednoducho spadol. Neuveriteľne jednoducho spadol. Lebo ako tak kontakt tam bol, na neho ruku dal, ten Barcola extrémne ľahko spadol, ale ruku tam dal. Byl posledný za mne červená. Jo no. Len škoda fakt, že to bol taký malinký kontakt a bohužiaľ Barcola toho využil. Fú, no o tomto som hovoril, že zďaleka ešte není koniec. A toto nám ten zápas extrémne skomplikuje. Ronald Araujo, asi náš najlepší obranca minulý zápas proti Parížu spolu s Kubarsím. Tak toto bude extrémne komplikovaná situácia, bro. Budeme musieť ustať 60 plus minút s desiatimi. Pozor na Vitiňu, Barcola je tu voľný, center... A sme doma, hovoril som, že podľa mňa ešte jeden gól bude treba, predsa len Barcelona bude musieť jeden gól dať minimálne, lebo nechcelo sa mi veriť, že by sme s desiatimi dokázali celý zápas ubraniť. Od 30. minúty červená, to sa proste nevidí každý deň. Pozor na Vitiňu, Vitiňa strela z diaľky, je to gól. Je to gól, hovoril som, že ten gól je na spadnutie a je to vyrovnané. A toto bude veľce zlé, veľce zlé. Je dosť možné, že tá červená karta z 30. minúty nám proste posere kompletne postup, lebo fú. Brániť v 10. 60 plus minút, to je problém. Pekne Pedri bojuje o loptu, Lewandowski, je tam Gundogan, Ilkay Gundogan, tu boha, prdele. Toto proste musel byť gól v tej situácii. Toto bola naša šanca a ono to bola tyčka. Ďalšia červená karta pre FC Barcelonu. Konkrétne na lavičke končí Xavi Hernández. Možno jeho posledný zápas na lavičke Barcelony v Lige majstrov. Prihrá to na Dembeleho, Usman Dembele. A to je penalta. Zasiahol loptu, ale obávam sa, že cez nohy Dembeleho, nie? Lavičenok mu chytil, to sa píska, jo, chytil Dembeleho, chodidlo plus členok. Kylian Mbappé môže streliť svoj prvý gól v tomto dvojzápase. Pravdepodobne, ak pôjde Paríž do vedenia, tak tu už asi nebude cesty späť pre Barcelonu, sa obávam. A je to krásne umiestnená penálta do ľavého horného rohu. Stegen vystihol stranu, ale išiel dole. A tak Mbappé posiela Paríž do vedenia. Otáčajú zápas 5-4. A tu sa obávam, že už cesty späť pre Barcelonu asi nebude. Poď, Ilkay Gundogan. Gundo. Penáltu pískaj! Nič. Akože Marquinhos ho tam... Skôr ale Gundo zakopol o Marquinhosa, to by bolo prísne, to nie. Robert Lewandowski, prečo leva, bol tam voľný Felix. Bol tam úplne voľný Joao Felix. Prihrávka, bohužiaľ zachytená, pozor na protiútok a je zle. Hakimi to môže rozhodnúť. Toto bude pravdepodobne rozhodujúci gól Parížu. Tutovka pre Kyliana Mbappého. Kylian Mbappé, neuveriteľný zákrok Ter Stegena. Ešte jedna strela, neuveriteľný zákrok Ter Stegena. Ešte jedna šanca a Kylian Mbappé posiela Paríž do semifinále. Takže hovorím, to už to bolo jasné, odkedy sme proste dostali ten gól na 5-4, že Barcelona samozrejme bude musieť dať všetko do útoku. A vravím, už stačilo samozrejme iba ísť dopredu pre Paríž. Úplná diera v obrane a GG's. Koniec zápasu. Paríž a Borussia Dortmund budú semifinalisti, takže môj tip bol kompletne zle. Čakal som, že to zvládne Atletico, čakal som, že to zvládne
snaď Barcelona. A napokon to bude presne naopak. A toto je Liga majstrov, ľudia. Toto je Liga majstrov. Takže začneme tým, čo ste práve videli. Barcelona v Lige majstrov skončila po prehre 4-1 doma proti Parížu, dokopy 4-6, kde sa Barcelona ujala vedenia. Rafinha po Jamalovej asistencii poslal Barcu do vedenia aj v tomto zápase, čiže mali náskok 4-2 vlastne. Ale potom osudový moment, za ktorým si stojím, že toto bol ten moment, ktorý nás stal za vypadnutie. Prišla samozrejme červená karta na Araucha. Videl som viacerých fanšikov Barcelony vyplakávať, že rozhodca v tomto zápase akože nič moc a tak ďalej. Nemyslím si, že toto s tým Arauchom bolo nejako sporné, proste bola to červená. Jednoducho bol to jemný kontakt, ale kontakt tam bol, Barcola to využil, červená karta jasná. Bohužiaľ proste veľká chyba od Araucha, keby ho nechali samého na bránu a keby aj z toho bol gól, tak by to samozrejme bolo stále proste 1-1, 4-3 dokopy, sme doma. Zatiaľ nás Paríž nejak extrémne neohrozil, takže bohužiaľ som si istý, že aj Araucho si to retrospektne uvedomuje, že to bolo zlé rozhodnutie, ktoré nás podľa mňa stálo vypadnutie z Ligy majstrov túto sezónu, lebo potom v 40. minúte Usman Dembele šupol gólik a už som vedel, že toto ubrániť bude takmer nemožné. V druhom polčase Vitinha v 54. minúte dal gól na v podstate 4-4 poza 16-ky a Mbappé z penalty, ktorá bola dosť nepotrebná od Cancela. Myslím si, že to bol dosť taký blbý zákrok, akože zbytočný. Dembele nešiel nejak sám na bránu alebo niečo také, tak Mbappé samozrejme z penalty hodil gólik. Potom Barcelona mala nejaké šance, Gundogan lízol tyčku. Bol tam sporný moment na Gundogana, že mohla byť penalta a tak ďalej a tak ďalej. Lewandowski mal tutovku, kde mohol prihrať, ale neprihral. Nič z toho Barcelone nevyšlo a tak Mbappé v 89. minúte zaklincoval tento zápas tým, že proste sa to tam smolne poodrážalo. Barcelona už mala všetkých vpredu, prepadli sme pri rohovom kope a skončilo to teda dokopy 1-4, čiže respektíve 4-6. Takže v krátkosti, hovoril som aj na streame hneď po tom zápase, že je to fakt škoda, že fakt nám to posral proste jeden moment, nebol to nejaký masterclass Parížu, že OMFG zničili nás, Mbappé masterclass. Mbappé reálne inak ghostol aj obidva zápasy, v tomto zápase dal gól z penalty a potom v posledných minútach, keď sa mu to tam odrazilo už v našej 16-ke. Takže fakt ako proste ukázali sme, že vieme byť rovnocenným, ak nie lepším súperom voči Parížu, ale posrali sme si to sami, posral nám to bohužiaľ Ronald Araucho, som si 100% istý, že keby tu proste červenú nemal a keby sa už nikto iný nevykartoval ani neskôr v zápase, ani nič také, tak verím, že by sme fakt postúpili, doslova sme proste aj skorovali prvý v tom zápase, ale keby bolo keby. Hovoril som aj na streame, že ako boli to, ale nič sa nepriblíži tomu aj Anfieldu z sezóny 18-19, proste ako barcelonský fanúšik už si zvyknú jednoducho na takéto vypadnutia v Lige majstrov, či to bolo proti Rímu, či to bolo proti Liverpoolu, či debakel od Bayernu a tak ďalej. Ale čo ma mrzí, čo som si tak uvedomil potom, keď už to takto vo mne pár dní odstalo, tak je, že bohužiaľ nie každú sezónu máš takýto na papieri ľahký, ako keby ľahkú stranu turnaja. V semifinále by sme hrali proti Borussii Dortmundu, čo proste nie vždycky sa ti podarí mať takéhoto priateľného supera na papieri. Tým nehovorím, že by sme automaticky išli do finále a automaticky vyhrali Ligu majstrov, ale mali by sme dosť solidnú šancu. Takže to je prvá vec, čo ma mrzí, a druhá vec, čo ma mrzí, že toto bola posledná sezóna Ligy majstrov v tom starom formáte. Budúcu sezónu už je ten nový, podľa mňa trošku retardovaný formát. Takže Barcelona končí, Paríž postupuje, semifinále bude Dortmund versus PSG. Mal som pustený aj ten zápas Atletika Dortmundu, kde to bolo tiež dosť crazy zápas, kde vlastne Dortmund vyhral 4-2, celkovo 5-4. Ešte v 70. minúte to bolo 2-2 a potom v 71. minúte to hodil Fulkrug na 3-2 a v 74. minúte Sabitzer na 4-2, takže parádny comeback, povedzme, od Dortmundu, absolútne super výsledok pre nich. A prajem im, aby postúpili cez to PSG, ako bola by halus vidieť Dortmund vo finále Ligy majstrov. To by podľa mňa pred začiatkom sezóny určite nikto netipoval. No a na druhej strane, v stredu, čo sa nám hralo, tak to bol samozrejme zápas Bayern-Arsenal, ktorý som tiež pozeral na streame, kde Bayern vyhral 1-0, takže túto mi predikcia vyšla. Jo, moje predikcie štvrťfinále bolo, že postúpi Atletico a Barcelona. To sa presne úplný opak stal, bohužiaľ. A potom som typoval, že postúpi Bayern cez Arsenal, za čo ma veľa ľudí nenávidelo, že čo, kamo, Arsenal to dá, Arsenal dobrú sezónu má, Bayern má o ničom sezónu. Ja som proste veril, že ten Bayern ich jednoducho doma v tej Lige majstrov nejako to zvládne. Bolo to tesné, 1-0, ale Arsenal v tom druhom zápase nič extra neukázal, akože nevypracovali si nejak veľa tutoviek, takže za mňa zaslúžený postup pre Bayern. A tak si zahrajú v semifinále proti Realu Madrid, kde som tiež ten zápas samozrejme sledoval na streame. Niektorí ste tam určite boli, tie penalty boli i insane a tak ďalej, kde vlastne Real Madrid sa hneď na začiatku zápasu ujal vedenia a potom vlastne kompletne v podstate betonovali a čakali iba na protiútoky. Man City tlačilo, držalo loptu, skúšali to, Haaland tam dal aj brvno, tuším. De Bruyneovi sa to podarilo v 76. minúte vyrovnať a pár minút na to mal aj tutovku, kde to mohol rozhodnúť a poslať ich do vedenia, otočiť to, a to sa mu nepodarilo. A potom to išlo samozrejme do predĺženia, tam mal, tuším, ak sa nemýlim, Rudiger jednu veľkú šancu, ale okrem toho nič neuveriteľné, a potom to išlo do penált. A tam som hovoril už na streame, že viete čo, vyhrá to Real.
Real. Proste na penalty, keď to dokázali takto udržať, vybojovať, proste sa dostať sa aspoň do tých penált, lebo určite City bolo lepším tímom v tom zápase, aktívnejším, tak som hovoril, že to proste vyhrá Real. Každopádne, Alvarez dal penáltu svoju prvú, Modrič hneď nepremenil, tak ja taký, že OK, hold on, možno, že to City zvládne, no ale potom Bernardo Silva, katastrofálna penálta, Bellingham premenil, Kovačič potom znovu nepremenil, Lucas Vázquez premenil, Foden premenil, Nacho Fernández premenil, potom som čumel, že čo, Ederson ide kopať penáltu, čo sa to do prdele deje, ale premenil to, nuž, ale nedokázal ďalšiu penáltu už chytiť a tak Rudiger rozhodol tento zápas a teraz semifinále máme samozrejme na druhej strane Bayern versus Real Madrid. Takže toľko k štvrťfinále, absolútne crazy zápasy, fakt toto štvrťfinále bolo jedno z najlepších za posledné roky, určite, fakt ako topka, proste absolútne obraty, či už ten Dortmund Atletico, či už to City Real, či už Barca PSG, neuveriteľné zápasy. No a je čas na moje nejaké tie predikcie na toto semifinále, takže 8 finále som typol so 100% úspešnosťou, že kto postúpi, štvrťfinále s 50% úspešnosťou, štvrťfinále iba s 25% úspešnosťou, tam som vlastne typol iba Bayern správne. No a poďme sa pozrieť na semifinále. Čiže môj tip na semifinále Dortmund Paríž, kto bude prvý finalista v Lige majstrov tejto sezóny. Ja to veľmi prajem Dortmundu, bolo by to podľa mňa crazy ich tam vidieť. Fakt im to prajem a osobne si myslím, že veľa ľudí prekvapia. Myslím si, že aj v semifinále to nebude zďaleka jednoznačné. Potrápili ich aj v skupine, vlastne Dortmund tuším, ak sa nemýlim, tak vyhral, nie, nad Parížom jeden zápas. Takže nemyslím si, že to bude, že Paríž dominancia. Každopádne, moja predikcia bude znieť takto. Podľa mňa to fakt bude tesné a podľa mňa možno kedy Dortmund bude v jeden bod aj viesť, ale myslím si, že faktor Mbappé ich posunie do finále. Neviem, mám taký feeling, že proste Mbappé možno strelí nejaké dva góliky alebo niečo také z nejakých protiútokov, že Dortmund možno aj bude lepším tímom v nejakých častiach zápasu, ale podľa mňa proste Mbappé ich dostane do toho finále. Takže môj tip je, že Paríž postúpi cez Borussiu Dortmund, aj keď by som si fakt prial a dúfam, že sa mýlim, aby tam bol Dortmund, podľa mňa by to bola halus vidieť fakt Dortmund vo finále, ale tipnem, že napríklad Paríž postúpi celkovo z obidvoch zápasov 4-3. Jo, že to bude podľa mňa celkom tesné, ale napríklad Mbappé to zvládne, Mbappé ich tam posunie do toho finále a bude mať vlastne šancu vyhrať Ligu majstrov ešte v Paríži, čo sa mu vlastne za tie roky posledné vôbec nepodarilo. No a druhé semifinále Bayern versus Real Madrid. Je to trošku repeté z tých sezón, tí vole 16-17 a tak ďalej, kde boli tie kontroverzie, že Real dal gol z offside a tak ďalej, keď ešte nebol VAR. No a teraz bude mať Bayern šancu na prípadnú odplatu. Každopádne Bayern samozrejme túto sezónu není nejako mega presvedčivý. Jo, vyradili Arsenal, takže ako nemyslím si opäť, že to bude nejaký debakel od Realu pre Bayern alebo niečo také. Každopádne, proste Real v Lige majstrov sa fakt odpísať nedá. Aj ten Real City zápas som hovoril, to je 50-50, to bolo pre mňa najťažší zápas, že kde to tipnúť, že či City alebo Real posunú do semifinále. No a z toho dôvodu tipnem, že postupí Real Madrid. Myslím si opäť, že to bude relatívne tesné, ale túto tipnem výsledok 3-1. Podľa mňa to z obidvoch zápasov skončí 3-1 v prospech Realu Madrid a budeme mať v finále Paríž versus Real Madrid, kde hovorím, to by bola riadna halus, keby Mbappé si zahral proti týmu, do ktorého doslova potom o pár týždňov lomeno mesiacov proste prestúpi. To by bola fakt sranda. Takže môj tip je Paríž Real Madrid finále. Dajte mi určite v komentároch, čo si vymyslíte o štvrťfinále, komu fandíte v semifinále, prípadne proste ako to tipujete, kto postúpi a kto budú finalisti. Určite sem šupni like, daj sem aj odber a zapni skvacie, aby si neprišiel aj o live streamy, kde hovorím, sledujeme zápasy proste, keď sú nejaké zaujímavé a tak ďalej. Takže aj semifinále pravdepodobne potom kúkneme na streamoch. No a určite si choď pozrieť aj toto video, ktoré ti práve YouTube odporúča. Ja sa s vami lúčim a čaute ľudia.